Počas víkendu veriaci v obidvoch žiarskych farnostiach slávili kresťanské sviatky a posvetenie svojich kostolov. Sviatok posvetenia kostola Povýšenia svätého kríža si každý rok 14. septembra pripomínajú veriaci, ale najmä potomkovia pôvodných obyvateľov mestečka Svätý kríž. Inak tomu nebolo ani tento rok, kedy si hodovou omšou pripomenuli už 207. výročie posvetenia kostola. Prvé stopy sviatku uctievania kríža vedú do prvej polovice 4. storočia. Podľa kroniky z Alexandrie mala cisárovná Helena práve 14. septembra roku 320 nájsť kríž, na ktorom bol ukrižovaný Ježiš. Aby sme v sebe posilnili tú svetosť, múdrosť, božnosť, tak nás Pán aj teraz pozýva, aby sme vstúpili do jeho obety. Obety, ktorá sa sprítomňuje tu na oltári. História Svätokrížskeho kostola sa začala písať niekde pred 765 rokmi. Plány terajšieho kostola vypracoval kňaz rehole piaristov Florian Dom a postavili ho v rokoch 1806 až 1813, po tom, čo bol zničený. V roku 1812 bol však už v takom stave, že mohol slúžiť svojmu poslaniu. Preto ho 14. septembra 1812 na sviatok Povýšenia svätého kríža biskup Zardeli, zakladateľ a mecen kostola, posvetil. Slávnostnú omšu celebroval otec Vladimír Kasan, predstavený kláštora Benediktínov v Sampore. Kostol je zasvetený Povýšeniu svätého kríža a dnes sme slávili patrocínium. Približili sme si tajomstvo kríža, ktoré sa dotýka nášho osobného života. Tak ako svätý Ján Pavol II povedal, láska bez kríža neexistuje a kríž bez lásky sa nedá uniesť, nedá zvládnuť. Takže sme po slávnostnej svätej omši, ktorú sme pri tejto príležitosti v tomto kostole slúžili. Každá odpustová slávnosť má veľký význam, nielen ten spoločenský, farský, ale predovšetkým duchovný, lebo pri každej odpustovej slávnosti ten, ktorý sa zúčastní aj v stave posvetujúcej milosti, môže získať úplné odpustky. To bol aj dôvod, prečo prichádzali ľudia na takéto púte do kostolov, ktoré slávili svoje patrocínium, aby okrem milosti, povzbudenia v slove mohli získať aj úplné odpustky. Sviatok 7 bolestnej Panny Márie si v nedeľu 15. septembra slávnostnou omšou pripomenuli veriaci v novom kostole, ktorý nesie jej meno. Omšu tento rok celebroval farár z Krupiny Marian Bublinec. Začiatok uctievania 7 bolestnej Panny Márie na Slovensku siaha do roku 1564, kedy Angela Bakičová, manželka grófa Imricha Cobora, dala v Šaštíne zhotoviť sochu 7 bolestnej ako splnenie sľubu za záchranu manželstva. O pomoc prosila práve pri jej obraze. Socha sediacej Matky Božej s mŕtvým Kristom v náručí v Šaštíne sa stala symbolom, prostredníctvom ktorého slovenské veriaci vyjadrujú úctu 7 bolestnej Panne Márii.
Tá nadobudla na Slovensku takú intenzitu, že v roku 1727 pápež Benedikt XIII. Ustanovil jej sviatok na 15. septembra a povolil, aby sa sedembolestná Panna Mária uctievala ako patronka Slovenska. Slávime dnes slávnosť sedembolestnej Panny Márie, ktorá má osobitný význam určite pre túto farnosť v Žiari nad Hronom, ktorá je patronkou sedembolestná Panna Mária, ale samozrejme pre celé Slovensko, pretože slovenský národ si uvedomuje, myslím si, že tak vo všeobecnosti to môžeme povedať, osobitnú ochranu Panny Márie aj v tých veľkých, aj takých ťažkých udalostiach historických, ale osobitne aj v každodennom živote, že Panna Mária je tá, ktorá svojim orodovaním nám pomáha, aby sme zvládali naše bolesti, ťažkosti, kríže, ale aby sme aj v radosti vedeli, komu za ne máme ďakovať. Takže ona je takým osobitným požehnaním celého nášho slovenského národa. Po slávnostnej omši sa veriaci stretli na malom agape pred kostolom sedembolestnej Panny Márie.